Vítajte vo Fisakars. Dnes tu máme takúto nádhernú, krásnu, modrú Octaviu kombi s 2-litrovým dieselovým motorom o výkone 110 kW. Táto konkrétne bola vyrobená v roku 2022. Momentálne má najazdených 100 000 km. Ako môžete vidieť, je úplne v nádhernom stave, aj lak je úplne krásny, nepoškriabaný, nepoškodený. Konkrétne táto Octavia je vo výbave Style, to znamená, že je to taká elegantnejšia výbava, ako môžete vidieť aj v interiéri. Máme tu celokožené sedačky, masážne, elektrické, s pamäťou. Takisto celý interiér pôsobí veľmi krásne zachovalo. Vyhrievaný volant, adaptívny tempomat, head-up display. Vozidlo má samozrejme predné sedačky ventilované a vyhrievané. Čo sa týka asistentov, má ich mnoho, taktiež adaptívny podvozok, samozrejme kanton ozvučenie. Vzadu máme aj takéto roletky pre väčšie súkromie, vyhrievané sedačky, trojzónová klíma. Vzadu majú sedačky aj takúto možnosť opierky hlavy, čo je komfortnejšie na dlhšie cesty. Taktiež celokožené, elektrický ovladateľný kufor s takýmto veľkorysým priestorom. V kufri máme samozrejme dvojité dno s ďalším príslušenstvom, taktiež aj rezervné koleso. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome Fisakars v Rovinke. Cena tohto vozidla je 21 700 eur. V prípade záujmu vám vieme samozrejme vybaviť aj poistenie či financovanie.